Prajem vám všetkým krásny dobrý večer. Moje meno je Mária Čírová a na gitare ma dnes pre vás bude sprevádzať môj manžel Maroš Kachút. Tak ideme. Keď za oknami mraky rýchlo plynú, pripomína mi to deň. Keď zo všetkých ľudí mohli splynúť, naše telá horúce. Na veky popletený citom čistým, nevnímali sme to zlý. Aj po ťažkých rokoch vždy ty istý, prečo ťa osud dostihne. Vráť to späť, nemám odpoveď, čo sa nám stalo, hľadám cestu a umer v nás, chce tu iba čas, prečo sme tí, čo byť spolu nesmú, kto vie, kto mi lásku dá, kto vie, či mi odpustia, viem, že ešte silu mám, kto sme, kto vie, kto vie, kto vie, kto mi lásku dá, môj svet mi nezalitvá, to hlavné oči nevidia, kto sme, kto vie. Ani po dlhom boji ja to nevstám, neverím na mŕtve sny. Svoj osud dávam tebe, dávam hviezdám, kto nás už oslobodí. To späť, nemám odpoveď, čo sa nám stalo, hľadám cestu a umer v nás, chce tu iba čas, prečo sme tí, čo byť spolu nesmú, kto vie, kto mi lásku dá, kto vie, či mi odpustia, viem, že ešte silu mám, kto sme, kto vie, kto vie. Láska, hoci slepá je, sa nestratí. Oveľa ďalej len, než do očí nám to vidí. Môžeš sa jej obrátiť chrbtom, čo na tom záleží. No tak sa pozri na mňa a všetko už pochopí. Kto sme, kto vie, kto vie, kto mi lásku dá, môj svet mi nezalitvá, to hlavné oči nevidia, kto sme, kto vie, kto vie. Pre vás všetkých, ďakujeme krásne. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať za pozvanie. Celý večer som si užívala a veľmi dobre sa mi hralo, takže ďakujem za túto krásnu atmosféru, ktorá ma tu dnes čakala.